Aby ste vedeli, mám veľmi rada mesto, v ktorom bývam, ale niekedy sa mi naozaj žiada ísť niekam do ticha a relaxovať. Čári mári fuk! A cez tieto čarovné dvere som sa dostala do Národného parku Poloniny. Je to náš najvýchodnejší národný park na Slovensku a spája slovenskú, poľskú a ukrajinskú stranu. Miesto, kde som oddychovala, máte vyznačené na mapke. A ako som sa tam reálne dostala? No už nastúpila som v Bratislave na vlak, precestovala som celé Slovensko, až som sa dostala do najvýchodnejšej obce na Slovensku, ktorá sa volá Nová Sedlica. Z Novej Sedlice sa môžete dostať na vrch Kremenec. Na Kremenci sa nachádza miesto, ktoré sa nazýva Trojmedzie. A to znamená, že je to miesto, ktoré spája slovenskú, poľskú a ukrajinskú stranu. Viete, čo je toto? Toto je najvýchodnejšia autobusová zastávka na Slovensku a má taký príznačný názov, že Konečná. Keďže sa nachádzame na úplnom východe Slovenska na hranici s Ukrajinou, názvy obcí bývajú dvojazyčné, napríklad Ulické Krive, Krivoj, Zboj, Zboj, Nová Sedlica, Novosedlica. Keď sme už pri obci Zboj, mám pre vás lahôdku. Totižto len niekoľko kilometrov od obce Zboj spadol obrovský meteorit, najväčší v Európe. V obci Zboj sa nachádza tento model meteoritu, ktorý je vytvorený podľa originálu, ktorý sa nachádza vo Viedni. Viete, čím je ešte východ Slovenska zaujímavý? No predsa drevenými kostolíkmi, ktoré sú našimi národnými kultúrnymi pamiatkami. V obci Ulič som si pozrela miniatúry týchto drevených kostolíkov, ale ja chcem vidieť v reále. Tak toto je miniatúra kostolíka v Ruskom potoku a práve kráčam do skutočného dreveného kostolíka, ktorý sa nachádza v Ruskom potoku. Je to chrám svätého Michala Archaniela a je to naša národná kultúrna pamiatka. Zaujala ma tiež miniatúra chrámu v Ulickom Krivom. Ďalší drevený kostolík Ulické Krivé. Miniatúra chrámu v Topoli bola tiež zaujímavá, ale keď som videla chrám na vlastné oči, bolo to niečo prekrásne, v nádhernom prostredí. S cintorínom pre padlých vojakov z prvej svetovej vojny. Aj kostol svätého Michala Archaniela v Topoli je našou národnou kultúrnou pamiatkou. Ale viete, na čo som sa tešila najviac? Že si pozriem chalúbku deduška Večernička. Neuveríte, ale v Novej Sedlici sa nachádza domček, podľa ktorého autori znielky Večernička vytvorili ten slávny večerničkový domček. Momentálne bol za chalúbkou bager. Deduško Večerniček asi niečo predstavoval. No koniec rozprávky. Týmto čarovným tunelom sa premiestním znova do môjho mesta, pretože zajtra treba ísť do školy.